Pozitívne. Výborné hrysko, výborný hotel, čiže všetko máme na to, aby sme sa dobre pripravili na ten úvod sezóny. Takže zatiaľ sme tu druhý či tretí deň, takže veľká spokojnosť, makáme každý deň dvojfázovo, dá sa povedať a robíme všetko preto, aby sme boli na tú ligu ready. Myslím, že kabína tu je dobrá, zdravá, prišli noví chalani, ktorí nejak zapadajú do toho mužstva, charakterovo vyzerajú super, takže ešte možno nejak systémovo ich troška viac zapracovať, čo bude nejaký čas trvať, ale čo je normálne, takže verím, že tí chalani nám pomôžu. Tak čakám náročné zápasy, sú to jedni z najlepších tímov vo svojich ligách, či už teraz Sturm Graz, tuším sa kvalifikovali do Ligy majstrov, takže nečaká nás nič ľahké, ale ako vravím, verím, že budeme dobrým súperom, že sme dobre na to pripravení a takisto bude to nejaký test pre nás, kde uvidíme, na čom sme, na čo máme a verím, že podáme dobrý výkon.